Máte miliónový projekt a 30% a viac, to znamená 300 miliónov a viac, zhltne korupcia. Máte miliónový projekt a 30% a viac, to znamená 300 miliónov a viac, zhltne korupcia. Či sa už pani Remišová doučila výšky základných sadzieb, ako napríklad DPH? No, využijem to na daňovú reformu. Podarilo sa nám do daňovej reformy presadiť niektoré dôležité veci. To sa nám podarilo presadiť. A to budeme presadzovať aj smerom k realizácii daňovej reformy, ktorú navrhlo ministerstvo financií. V prvom rade. Odpoveď? Tak, neviem, ja mám v hlave musím držať dosť čísel z eurofondov, takže hádam mi diváci odpustia. Takže aká je to DPHčka? Pán Kovačič, na budúce, keď budete robiť... Toto je. Takže už som vám odpovedala. Teraz... Dobre, skúste odpovedať. Tak. Môžete sa prestriedať s pánom Tomášom, tak vy povedzte jednu sadzbu, on povie druhú. No však ja som už povedala. Myslíte zníženú na ubytovanie 10%, napríklad na základné druhy potravín 10%, tú druhú, tú zníženú hovorím. Teda. A to základná? No povedzte, teda. Ja to už nechám tak. Teraz s tými učiteľmi. Ja som veľmi rada, že sa presadila pomoc rodinám. Rodičom, rodinám a pomoc na krúžky a na vzdelávanie detí. Lebo najmä teraz po covide, však vieme to veľmi dobre, my sme aj podporovali dotácie jednu psychologickú. Ktoré považujeme za správne, to znamená, že poriadok v daniach, zrušenie výnimiek, zníženie sadzby pre právnické osoby. Poradňu pre mládež, kedy enormne stúpol nárast depresí, mládež sa cíti osamelá a preto si myslím, že je dôležité podporovať mimoškolské aktivity, podporovať mládežnícke organizácie. A čo bude mať z toho táto pani učiteľka, čo sa teraz pýta? Že či, ak nemá deti, že si má ísť privyrábať do Rakúska nosením letákov, touto vašou odpoveďou, že treba dať mentálne zdravie učiteľov či žiakov do poriadku. Čo ste jej odpovedali? Z čoho bude žiť? Počujete, pán Toto mi poslanec. povedzte, lebo ona sa pýtala, že z čoho bude žiť a vy ste povedali, že treba mentálne zdravie detí riešiť. Samozrejme, že treba, ale čo má ona z toho, jej odpovedzte. Ja si na budúce pri pani Remišovej dám Lexavrin pred reláciou, lebo to sa nedá počúvať. Ty a čísla. Pani Remišová, ak dovolíte. Pán Pellegrini vždy, keď... Teda na vyjadrenie bývalej ministerky Veroniky Remišovej, ktorá hovorila dokonca, že hrozí stopnutie eurofondov. Ja rozmýšľam, či má význam reagovať na Veroniku Remišovú. Celá naša debata je o tom, ako tvoríme budúcnosť, slovenská budúcnosť regiónov. Veronika Remišová podľa mňa patrí do minulosti a nemá teda zmysel jej venovať nejakú veľkú pozornosť alebo významnú pozornosť. Nebol to žiaden štátnik ani dejateľ, ktorý by si dnes zaslúžil komentovať výroky. Máte miliónový projekt a 30% a viac, to znamená 300 miliónov a viac, zhltne korupcia. Máte miliónový projekt a 30% a viac, to znamená 300 miliónov a viac, zhltne korupcia. Jebe.